No v poslednom čase sa veľmi často stretávam s takou otázkou rodičov, čo robiť, keď sa vaše dieťa, moje dieťa, nechce vzdelávať, nechce sa učiť. No už učiteľka komunikuje zo školy, že teda s dieťaťom niečo nie je v poriadku, nevyplňa si pracovné zošity, na hodine odmieta pracovať, nechce písať diktáty, no a jednoducho akože už má podozrenie, že je to nejaká dysfunkcia a rodiča naháňa po rôznych psychologických vyšetreniach, alebo má podozrenie, že s dieťaťom niečo nie je v poriadku. Ja si myslím, že s dieťaťom je v poriadku absolútne všetko, len mu vadí ten spôsob a tá forma vyučovania, ktorý je vlastne deťom takto servírovaný od malého útleho veku. Lebo decka potrebujú robiť niečo úplne iné a nepotrebujú mať nos stále zaborený v tých pracovných zošitoch a v knihách, alebo ešte pred tabulou, alebo interaktívnou tabulou, lebo toto sú spôsoby vyučovania, ktoré sa proste naozaj reálne dejú v tej triede a popri tom je toľko spôsobov vyučovania a učenia sa. To učenie je niečo, čo sa deje v každej chvíli, ale naozaj musí byť ten človek pozorný a musí mať tie vedomosti, aby vedel, že aha, aj teraz sa deje to učenie. Aha, veď aj teraz sa to dieťa niečo učí. Ale neviem, z akého dôvodu vlastne ľudia nadobudli pocit, že učenie vyzerá tak, že teda dieťa čumí do knihy a učí sa nejaké poučky naspamäť, alebo si niečo píše do zošita. No tak to je nuda. Samozrejme, že deti sa proti tomuto búria po niektoré. Niektoré to síce plnia veľmi svedomito a poctivo, čo by som považovala za väčšiu katastrofu, ako zdravé deti, ktoré si povedia a dosť, ja toto robiť nebudem. No, ďalšia vec je vlastne celý ten obsah. Zoberte si teraz do ruky naozaj tie pracovné zošity vašich detí, učebnice a prelistujte si ich a dívajte sa takým novým pohľadom na ne, že čo tam vlastne je. No a poviem vám, že to je naozaj obsah, ktorý pre tie decká zaujímavý nie je. Lebo ktoré dieťa sa už len chce učiť slovné druhy, pády podstatných mien, rody, čísla, osoby, jednoducho nerozumejú tomu, že na čo im toto pre Boha živého je. Lebo nevidia ten výsledok, nevidia proste nič reálne, čo by s tým mohli urobiť. Je to pre nich len vedomosť, ktorá ich zbytočne zaťažuje. Takisto sa zamýšľam niekedy nad tým, že kto toto ako naservíroval malým deťom, 8, 9 ročným, 10 ročným, že kto toto vôbec vymyslel, že dieťa sa má učiť práve toto a všetko zaujímavé je z nejakého dôvodu proste vypustené, ako to ja tak veľmi rada rozprávam. Lebo samozrejme deti sa učiť chcú a chcú sa učiť toho veľa a naozaj majú tie záujmy, majú tie svoje koníčky, majú proste ako 1100 otázok, veľmi radi sa učia o vesmíre, veľmi radi sú von v prírode a učia sa o hubách, o rastlinkách, zbierajú si ich, veľmi radi si aj píšu svoj herbár, keď vlastne vidia ten výsledok, že si môžu otrhnúť rastlinku, vylisovať si ju, nakresliť si ju, po prípade napísať jej využitie, že na čo ju použili, ak sa z nej dá urobiť nejaký čajík a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je pre nich zaujímavé, aj tam píšu, aj si tam môžu trošku sledovať ten pravopis, či to napísali dobre, ale ja osobne sa teda snažím ako tieto pre nich zaujímavé činnosti im veľmi týmito vedomosťami neotravovať, lebo u nás decká majú vždy v ruke knihu, majú knižnicu, kde som im naznášala všetku možnú literatúru, aj vy doma určite máte kopec kníh a to je úplne skvelý spôsob, ako vlastne sa dieťa naučí pravopis. Ono sa ho nepotrebuje naučiť z nejakých poučiek alebo vybrané slova naspamäť. Všetci máme takú fotografickú pamäť, o ktorej málo kto vie, málo kto o nej tuší, ale tým, že dieťa bude čítať a bude sa venovať literatúre, tak si proste to odfotí do toho mozgu a bude vedieť, ako sa ktoré slovo píše. Úplne sme teraz s deckami preleteli učivo, ktoré bolo, bože, ako sa to len volalo, spodobovanie. Áno, spodobovanie, lebo tam bolo spodobovanie na konci slova, v strede slova, na začiatku slova. No a už to bolo v nejakých tých kategóriách a 1100 poučiek. No a deti tomu nerozumeli. Oni to proste naozaj reálne vedeli napísať správne. Tak si vravím, no na čo sa tomuto venovať, keď to proste vedia. Preleteli sme to. A čo teda s deckami robím ešte ja? No tak to je vlastne to, že často s nimi chodím von. No a to vzdelávanie nechám na nich. Teraz si vymysleli, že idú stavať v lese domček, taký bunker. A tam prebieha také vzdelávanie, ktoré proste človek nevymyslí. To sa musí len udiať. Ja tomu celému sa snažím len tak nejak nezavadzať, keď sa to už náhodou deje. A náhodou sa to deje skoro stále, lebo každá jedna situácia
je proste to vzdelávanie. Stačí sa len dobre dívať a nebojte sa, nájdete to tam. A čo sa deje teda v tom lese? No tak milé deti si musia naznášať rôzne papeky, konáre, aby mali proste steny na svoj domček. Potrebujú si ich namerať na nejakú konkrétnu dĺžku. Potrebujú si ich popíliť, potrebujú si prerozdeliť úlohy, kto čo ide robiť. Jedno dieťa zbiera mach, aby si mohli domček zaizolovať. Druhé dieťa čistí priestor, kde bude domček. Skúma vlastnosť pôdy, že či sa tam vôbec dá zatlcť nejaký kôl. Hlbí jamku. Minule sme našli jaštericu pod kamienkom, to bolo úplne nádherné. Určujú už popri tom, keď ten mach si naznášajú, že aha, tento je iný ako tento, tak hneď aj určíme, ako sa ktorý volá. Teraz si napríklad doniesli papeky z brezy, lieska, tá práve kvitla, takže hneď sme si vysvetlili, že toto je kvet a že sa dá jesť. A to sú naozaj vedomosti, ktoré tie deti majú radi, dávajú im zmysel, preto lebo ich vedia hneď použiť. A to oni potrebujú, proste vedomosť, ktorú vedia hneď použiť a využiť v niečom pre nich zaujímavom a reálnom. Takisto oni budú aj počítať na matematike, keď im dáte peniaze, pošlete ich do obchodu a poviete, tak potrebujeme takýto nákup, toto nakúp a za zvyšok si môžeš niečo kúpiť, niečo malé. A teraz na to, aby si to dieťatko mohlo kúpiť niečo pre neho zaujímavé, malé, chutné, tak potrebuje dobre počítať, aby mu to vyšlo. A všetko toto sú tie reálne situácie, ktoré vlastne deti veľmi radi robia a kde sa učia toho o mnoho viacej ako v tom pracovnom zošite. Ešte čo ja vnímam ako takú veľkú nevýhodu tých pracovných zošitov a listov, je tá, že sú úplne otrhnuté od života a tie úlohy, neviem zasa, kto ich písal, asi nejaký veľký odborník v úvodzovkách, lebo nech sú neviem aké motivačné, sú nelogické, proste nedávajú vôbec žiaden význam ani zmysel, ani logiku to nemá. Napríklad určite poznáte tie úlohy s mlynčekom, kde je mlynček a nad ním dve číslice a z mlynčeka má teda vypadnúť nejaké tretie číslo, výsledok tých dvoch číslic. No a čo moje dieťa napísalo tam do toho štvorčeka? No nakreslilo tam čmáranicu, machulu, lebo logicky z mlynčeka vypadne toto. No a sú naozaj takéto detičky, ktoré ešte majú to vnímanie také čisté a neuvažujú šablónovito, ale uvažujú tvorivo. No a práve to si myslím, že je taká ako veľmi potrebná taká skúsenosť a taká vlastnosť uvažovať tvorivo a nie práve v týchto šablónach, lebo vlastne keď uvažujeme v šablónach, no tak ako ideme po tých vychodených chodničkách aj v tom živote, nič nepredvídateľné, keď sa nám nemôže udiať a keď sa náhodou udieje, no tak sa z toho ideme zblázniť a zosypať a nevieme vlastne potom naložiť s tou situáciou. No ale práve deti, ktoré rozmýšľajú takto tvorivo, tak aj v budúcnosti si potom vedia ľahšie poradiť s rôznymi situáciami, ktoré si ich počkajú. A počkajú si všetky deti nejaké situácie, samozrejme, že. Hej, takže vlastne toto sú tie momenty, ktoré som si tak uvedomila, že prečo sa vlastne decká nechcú učiť a nechcú sa vzdelávať týmto spôsobom. No tak a ešte by som rada spomenula, že vlastne veľa rodičov mi komunikuje, že deti vlastne už prichádzajú do takého módu, že im začína byť všetko jedno. Aj učitelia proste komunikujú rodičom, že teda dieťa vyhlási, že mu to je jedno, na neho už nič neplatí. Ani tá zlá známka, dokonca ani tá poznámka, ktorú dostane do žiackej knižky. A rodič doma vlastne to môže len potvrdiť, lebo aj keď ide dieťa potrestať, no tak či tak vyhlási, a mne je to jedno, kľudne si ma potrestaj. No a najhoršie je vlastne, keď ten rodič začne tým dieťaťom doma manipulovať a zoberie mu nejaké jeho obľúbené predmety, hračky alebo už aj ten mobil, keď má, a snaží sa ho nejakým spôsobom potrestať a takýmto spôsobom motivovať k tomu, aby sa učilo. Podpiluje si proste konár sám pod sebou, odpiluje. No a dôsledky to môže mať fatálne, lebo nie len, že to dieťa je nevidené a zraňované v škole, ale keď má byť zraňované ešte aj v domácom prostredí, no tak to je ako v niektorých prípadoch na samovraždu. No, takže čo rodič môže urobiť, je to, že to dieťa nechá. Keď mu je to jedno, tak naozaj je tam už také obrovské zranenie, že tá duša sa vlastne obliekla do takého plášťa, aby ju už nič nemohlo zraniť, že tak mne je to radšej jedno, aby sa ma už nič nemohlo dotknúť. No tak toto je tá moja obrana, aby som už nebol viacej zranený. Je mi to jedno.
No a rodič vlastne v tomto prípade potrebuje tomu dieťaťu vytvoriť bezpečné prostredie, ktoré niekedy vyzerá naozaj tak, že svoje dieťa stiahne z toho vzdelávania systémového a dá ho buď do domáceho vzdelávania alebo do nejakej domácej vzdelávacej skupinky. Vytvorí mu bezpečný priestor na to, aby sa z tohto mohlo vyliečiť. Nejakú dobu to dieťatko nebude robiť naozaj reálne nič z toho učiva, z toho, čo by vlastne v škole robiť malo. Lebo sa potrebuje doliečiť, potrebuje sa tá jeho nervová sústava zregenerovať, potrebuje sa to zranenie zahojiť a preto sa nelákajte naozaj, keď dieťa nejakú dobu do pracovného zošita ani nepozrie. Napríklad ja som mala tiež v triede takého chlapčeka, ktorý prišiel z bežnej školy, no a on nerobil nič. Do zošita sa ani nepozrel, ani ho vlastne neotvoril, celý čas ležal, leda bolo pohodený na koberci, poplazieval sa tam po triede a veľa robil s tým telom, stále sa proste váľal. No a prečo? Preto, lebo prepúšťal ten tlak a stres cez to telo von, týmito rôznymi pohybmi, tým, že potreboval veľa skákať, behať, visieť na rebrinách. Vlastne, aby dostal ten stres a tento neprirodzený tlak z toho tela vonku. Je to úplne prirodzené a normálne. A deti v tomto treba nechať, lebo niekedy si rodičia myslia, že to dieťa by teda malo nejako vyzerať, nejako pekne úhľadne sedieť za tým stolom. No a ono takto, akože celé to takto zničí, lebo proste sa radšej chce hýbať. Je to normálne. Dovolte to tým deťom robiť, je to pre nich životne dôležité. A ešte vám poviem, že práve takto sa prepájajú tie hemisféry, ktoré sú veľmi dôležité na to, aby vlastne dieťa pekne písalo alebo počítalo rýchlo pod seba. Tak to není vec drillu ani tlaku, ale je to vec prepojenia tých hemisfér. V tom mozgu potrebuje proste niečo docvaknúť na to, aby sa dieťa naučilo vôbec čítať alebo písať. Ak to tam nedocvakne, no tak dieťa sa to jednoducho nenaučí. A docvakne to práve pri takýchto pohyboch alebo pri tom, že dieťa je v blate, že behá po nerovnom teréne, po nerovnom povrchu, že je v lese na čerstvom vzduchu, že veľa robí s rukami, s plastelínou. To sú všetko také činnosti, ktoré sú také znevažované alebo ako prídu také nepotrebné oproti tomu dôležitému učivu. No a popri tom sú ako hlavne pre tie menšie deti veľmi, veľmi potrebné a výživné. Rodičia sa dostanú samozrejme do paniky potom, keď ich dieťa nič nechce robiť a nechce sa učiť. No ale keď si to učivo neosvojí teraz, tak čo bude robiť potom vo vyšších ročníkoch? Ako sa dostane na tú strednú školu? No toto počúvam už ako učím, ako v kúse tá istá pesnička. A stále hovorím to isté, že keď sa to dieťa nenaučí teraz, no tak nebojte sa, veď ono sa to jedného dňa naučí. Lebo čo sa robí v škole? Opakuje a ešte raz opakuje. Takže keď sa slovné druhy nenaučí v 4. ročníku, tak ich bude opakovať v 5., 6., 7. od nevidím do nevidím. Samozrejme, že tých informácií tam bude viacej, zadania budú náročnejšie, ale proste vždy na začiatku sa vráti k tomu jednoduchému, čo sa učilo aj v 4. ročníku, aby sa to poriadne preopakovalo. A opakuje sa to z toho dôvodu, lebo sa s tým ako si ráta, že dieťa tieto vedomosti jednoducho zabudne. Lebo aj dieťa, ktoré sa to poctivo naučí, no tak vám garantujem, že hneď ako tú informáciu nebude potrebovať, tak ju z hlavy pustí, lebo mu je na nič. Ale nebojte sa, veľmi dobre si zapamätá, že ktorá drevina je ktorá, preto lebo ju proste muselo popíliť a vedelo, že aha, tak toto išlo lepšie, toto išlo horšie, a táto lieska, tak tá išla super a táto suchá breza, no tak tá zasa úplne na prd. Takže to sú tie informácie, ktoré si deti zapamätajú, lebo im dávali zmysel. Informácie, ktoré im nedávajú zmysel, púšťajú z hlavy. Takže nebojte sa, dieťa sa to naučí. A hlavne, už keď má to dieťa nejakých 12, 13, 14 rokov, už okolo toho 12. veku, je tá nervová sústava niekde úplne inde. Mozog už je viac menej dovyvíjaný u niektorých a vlastne tam už môže prísť naozaj to učenie klasické, ktoré poznáme. Môžu už viacej čítať, písať, počítať, čumieť do tých pracákov, aj keď je na škodu, keď robia len toto. Ale tam už to dieťa je schopné sa konfrontovať aj s tým tlakom, už vie s ním proste narábať, malé deti to vôbec nevedia. U malých detí vlastne vznikajú potom veľké boliestky na duši, ktoré si nesú celý život. Ale veľké deti už toto úplne v pohodičke zvládnu, môžu byť aj testované, aj hodnotené, lebo už si s tým vedia poradiť. A dokonca u zdravých detí v tomto veku
nastáva taký fenomén, že už rozumejú tomu, že na čo potrebujú tú slovenčinu a vidia aspoň ten dôvod, že tak potrebujem sa ju naučiť, aby som urobil príjmačky na strednú školu. A tam behom krátkej doby sa vedia naučiť toho naozaj veľmi veľa, kľudne aj celé učivo, lebo není toho až tak veľmi veľa na tej základnej škole, nebojte sa. Všetko sa to dá naučiť veľmi rýchlo, keď je tam už vybudovaná tá vôľa a deti cítia tú nutnosť, že to potrebujú. Vlastne, aby som to asi tak zhrnula, že tá nutnosť je naozaj veľmi dôležitá, lebo tiež mám takú skúsenosť zo svojho vlastného života s mojím synom, keď bol ešte taký maličký, mali v škole angličtinu, no a to moje decko tú angličtinu nenávidelo. Jemu bol ten jazyk odporný. On vyhlásil, že on sa angličtinu nikdy v živote nenaučí, lebo je to proste hnusný jazyk. A počas angličtinu, hneď ako sa vlastne tá hodina začala, tak on vyletel vonku z triedy, vyšplhal sa na strom a tam na tom strome bol, lebo vedel, že tam za ním nikto šplhať nebude, takže tam na tom strome bol dovtedy, pokiaľ sa angličtina neskončila. No a vtedy ja som teda tiež bola o niečo mladšia, nemala som ešte všetky tieto skúsenosti, tak som sa aj trochu bála. Bože, no čo, no tak to moje dieťa nebude vedieť po anglicky, bože môj, veď už ostatné deti vedia a on nevie. A tiež som chytala tú paniku, takže ja vám úplne rozumiem. Ale zároveň som videla, že toto moje decko to má v sebe nastavené tak jasne, že ja s ním jednoducho nepohnem. Takže som ho nechala tak a zmierila som sa s tým, že teda sa angličtinu nenaučí, alebo sa ju naučí, keď to bude chcieť. A verte či neverte, naučil sa ju, no lebo sa chcel hrať na počítači, no a tam si bez angličtiny ani neprdne. Takže dnes má už moje decko 18 rokov, no a plynule rozpráva po anglicky, rozumie, prečítať si vie, používa anglické slová ešte aj na mňa, z čoho som nervózna, lebo to zasa ja nerozumiem. Ale proste chcela som tým povedať to, že naozaj, keď je tam tá nutnosť, tak tie deti si veľmi rýchlo vedomosť, učivo osvojiť vedia. Takže chcem vás len utvrdiť v tom, že nebojte sa vstúpiť do tej dôvery. A ešte jedna dôležitá vec, nebojte sa hovoriť o tom, ako to máte aj s tým vašim dieťaťom, aj vašim učiteľkám, ktoré sú v škole, lebo oni tiež potrebujú vedieť, že sú rodičia, ktorí už vlastne chcú tie svoje deti vzdelávať ináč a že je po takejto forme vzdelávania dopyt. Lebo veľa učiteľov si myslí, že musí vlastne stále spĺňať všetky tie osnovy a normatívy a neviem čo, tieto normy, ktoré sú proste dané štátom. No a vy, rodičia, sa k tomu môžete postaviť a povedať, že proste nie. Vy si to pre tie svoje deti želáte ináč. A keď vás bude viacej, tak myslím si, že aj tým učiteľkám sa mnohom uľaví, lebo žiadna z nich určite nechce byť striga, ktorá proste na deťoch pácha násilie, tlak a drill, a núti ich proste robiť úlohy, ktoré im nedávajú zmysel. Alebo ani im to potom nedáva zmysel. A super je, keď ten život nejaký zmysel má, že áno. Takže, ak máte na mňa nejaké otázky, konkrétne situácie, kľudne ma kontaktujte na moju mailovú adresu. No a budem sa tešiť teda na vaše ďalšie vhľady a témy, ktoré budem pre vás spracúvať.